Pripravili sme najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V staropazovskej obci je v posledných dňoch zaznamenané mimoriadne vysoké percento pacientov pozitívnych na koronavírus a zvýšil sa aj počet nakazených detí. Od piatka do včera, teda za 5 dní, bolo v COVID-ambulancii v Starej Pazove vyšetrených 1332 pacientov, testovaných bolo 550 a pozitívne výsledky malo 336 osôb. Z testovaných išlo o 50 detí vo veku od niekoľkých mesiacov po stredoškolákov. Čo sa týka dôchodcov, tu je percento nakazenia nízke. Vírus dominuje najmä u ľudí v aktívnom produktívnom veku, vyhlásila pre RTV Stará Pazova riaditeľka Domu zdravia Snežana Tabakovičová. Nakazení sú aj niektorí zdravotníci z Domu zdravia, preto zamestnanci Domu zdravia vynakladajú veľké úsilie, aby zabezpečili normálne fungovanie všetkých služieb. Najväčší nápor je aj naďalej na COVID-ambulanciu, kde stále platí predĺžený pracovný čas od 7. do 22. hodiny. Aj keď v staropazovskej obci je dostupných niekoľko druhov vakcín, záujem o očkovanie klesol. Podľa údajov z Domu zdravia počas minulých týždňov prejavilo záujem o očkovanie len okolo 50 ľudí denne, čo je podľa lekárov veľmi malý počet. Ešte najnovšie údaje z celého Srbska. Za posledný deň bolo testovaných vyše 37 800 ľudí a z nich 19 063 malo pozitívne výsledky. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici, pobočka polície Stará Pazova, pri bežnej dopravnej kontrole zistili niekoľko priestupkov. Priamo v Starej Pazove hliadka zastavila 23-ročného vodiča auta značky Opel, ktorý šoferoval pod vplyvom amfetamínov. 29-ročná spolujazdkyňa mala pri sebe 4 sáčky s materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Zadržaní boli na 12 hodín a predvedení boli pred priestupkový súd. Polícia apeluje na všetkých účastníkov dopravy, aby dodržiavali predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov dopravy. Tým pre školy bude zasadať zajtra a témou schôdze bude model výučby v školách od následujúceho týždňa. Svoje konečné rozhodnutie zverejnia v piatok predpoludním potvrdili agentúre Tanjug z ministerstva školstva. Tento týždeň žiaci nižších ročníkov chodili priamo do školy, kým žiaci vyšších ročníkov a stredoškoláci mali vyučovanie podľa kombinovaného modelu. Ešte dodáme, že v Srbsku sa zajtra zaznamenáva školská slávnosť Svätý Sava. Kvôli epidemickej situácii jednotlivé školy si sami volili formu, ako tento sviatok zaznamenajú. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa zajtra nevyučuje. Program k Dňu Svätého Sávu je už pripravený, vopred nahraný a zajtra od 9. hodiny ráno bude zverejnený na webovej stránke školy. Zároveň všetci žiaci do svojich telefónov dostanú aj link na tento program. Učitelia budú mať v škole malé slávnostné posedenie. Podľa slov ministra poľnohospodárstva Branislava Nedimoviča, na srbskom trhu je dostatok dusíkatých hnojív na zimné prihnojovanie pšenice. Počas následujúceho týždňa do Srbska bude dovezených ešte 70 000 tón urei, takže dostatok hnojív bude aj pre kukuricu a Srbsko bude mať k dispozícii spolu 400 tón umelých hnojív, povedal minister. V malopredajných objektoch na území staropazovskej obce je podľa predávačov dosť zásob, ale predaj ide slabo, najmä po novom roku. Najčastejšie sa kupuje urea, zákazníkov ani tak nezaujíma výrobca ako cena, hovorí manažérka predaja Mária Radivojevičová z predajne Ratar. V závislosti od výrobcu 1 kg urei stojí od 130 do 145 dinárov, hnojiva AN a kan od 100 do 105 dinárov. Predajne sa už pomaly zásobujú osivom a semenami na jarnú sejbu. Ceny ostali rovnaké ako v minulej sezóne, dokonca niektorí výrobcovia znížili cenu semena kukurice. Pozvánka do kina v Starej Pazove vo štvrtok 27. januára a v piatok 28. obidva dni o 18. aj o 20. hodine sa bude premietať film Zlatý chlapec. Ide o 90-minútový nový srbský film drámu režiséra Ognjena Jankovića. Príbeh hovorí o mladom talentovanom futbalistovi s problematickým temperamentom, ktorý sa kvôli svojmu talentu od svojej ranej mladosti stal terčom rôznych záujmov. Cena vstupenky je 350 dinárov.
Dekupáž, čiže servítková technika, je ideálnym spestrením času na dlhé zimné večery. Pretože nie je náročná, zvládnujú aj deti. Táto technika je stará minimálne 2000 rokov. Veľmi obľúbenou bola v 17. storočí, keď ňou zdobili nábytok a bola tiež koníčkom pre bohaté vrstvy. Zaujímali sa o ňu dokonca aj na francúzskom kráľovskom dvore. Práve z francúzštiny dostala svoj názov dekupáž, čo v preklade znamená vystrihovať. V Starej Pazove sa tejto technike veľmi úspešne venuje Zdenka Španovičová a celý príspevok o nej si budete môcť pozrieť v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. Dnes si pripomíname 87 rokov od narodenia významného vojvodinského spisovateľa, prekladateľa, redaktora a autora známych kníh pre deti Juraja Tušiaka. Narodil sa 26. januára v roku 1935 v Báčskom Petrovci, kde aj maturoval na gymnáziu, ďalej študoval v Novom Sade a pracoval ako novinár, redaktor, učiteľ. Vo veľkej miere sa venoval tvorbe pre deti a mládež. Zomrel v roku 1986 vo veku 51 rokov na Iriškom Venci. Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby sa zapojili do ďalšej pravidelnej akcie dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v sobotu 29. januára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Aké bude počasie zajtra? Polooblačno, málo slnečných intervalov, po celý štvrtok prevaha oblakov. Teploty v rozmedzi od 4 stupňov pod nulou, maximálne 4 stupne nad nulou. Mierny vietor do obeda zafúka zo západu, po obede z juhu. A ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. 26. január Svetoboj a Tamara, 27. január Ján Zlatousty. Správy pre dnešný deň končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.